Dobrý deň. Dobrý deň aj tebe, dievčina. Ty potvora, prať sa mi z očí. Och, nie, dosť, že mi hodili dievča na krk, ešte aj ty si sa priplietol k nám. Kocúrik, ubližujú ti, trápia ťa, aj mňa. Vieš čo, budeme priateľmi, dobre? Ako sa voláš? Nemáš meno? Budem ťa volať Múrko. Kde je tá voda? Dokedy budem čakať? Už. Musíme ísť po vodu. Poď. Pomôžem ti. Ďakujem. Smutno, neveselo. Stále som sám. V zime, v lete, ráno, večer. Sám a sám. Ustavične len s tým odporným kocúrom sedíš. Kto za teba dreva donesie, ha? Murko je dobrý a drevo hneď donesiem. Už aj bež. Pľuhavca. Ideš? Murko, ideme po drevo. Gastina. Čože to máš u seba za dievku? Tam tu? Je to sirota po švagrovi z Ukrajiny. Je to taký dar, darienka, o ktorý vôbec nestojíme. Mám doma hladných krkov dosť a ešte aj juživiť je pre mňa priveľa. Bravíš, sirota, darienka? Pre mňa by možno bola naozaj darom. Jaj! Dobré ráno, darienka. Odkiaľ vieš, ako sa volám? Ja viem všetko. Prečo mi pomáhaš? Rád pomáham dobrým i tým, ktorým ubližujú. A čo robíš okrem toho? Lovím a hľadám. Lovím kožušiny. Tým sa živím. A hľadám strieborné kopítko. Najkrajšieho kamzíka v tomto kraji. Chceš ho zastreliť? Čo ti to prišlo na rozum? Chcem sa len pozrieť, kde si dupne pravou prednou nohou. Prečo? To si mám ísť sama po to drevo. Choď, Darienka, choď. Dopoviem ti to na budúce. Sme susedia. Hádam sa, budeme stretávať častejšie. Stále sám. Daria je sirota. Gazdina ju len trápi. Čo keby som
Ako si mi prirástla k srdcu. Ó, to sú milí hostia. Vítajte. Prišla som, aby si dokončil rozprávanie o striebornom kopytku. Dokončím. Pravda, že dokončím. Ale je to dlhé rozprávanie. Keby si žila u mňa... Rada by som ostala, ak ma gazdina pustí. No. Ale iba s Murkom. Ja? Bez Murka nechcem ani teba. Iba trom nám bude veselo. Ty budeš spievať? Murko hrať ako na balalajke? Mňau! Mňau! A ty? Ja? Ja budem dirigovať. Môžem ti hovoriť, deduško? Ešte nik mi tak nehovoril. Na, tu máš svoje handry a choď. Nám nebudeš chýbať, bude nám lepšie bez teba. Ďakujem vám za všetko, gazdina. Bež a narovnaj sa. S Bohom! Aký je farby? Ľudia vravia, že kamzík strieborné kopítko je tmavohnedý. Má krásne veľké oči a štíhle nôžky. Na prednej pravej nôžke má strieborné kopítko. Kde ním dupne, tam zo zeme vytrisknú drahé kamene. A kde býva? Vysoko a hlboko v horách. Ďaleko od ľudí. Vidieť ho môže iba ten, kto je dobrý a čestný. No, musím sa už chystať na cestu. Deduško, zober ma so sebou. Porozmýšľam. Do loveckej chaty je teraz v zime ťažký prístup. Deduško. No dobre. Máme všetko? Ešte bábiku. Nasadať. Jo. Murko, vráť sa. Kto bude strážiť dom? Poslúchni, Murko. Choď nazad. No čo s tebou? Poď. Aspoň bude Darí veselšie. Miau! Murko, už ide deduško. A dnes je bohatý úlovok. Aj vyzeráš ako strašidlo. Bú, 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 bú. Murr, to je zima. Úplne mi skrehli prsty. To sa musí takto. Už je dobre. Ďakujem. Deduško, povedz mi. Čo budeš robiť s toľkými kožušinami? Práve som sa chcel s tebou o tom pozhovárať. Budem musieť odviesť úlovok do dediny. Cesta trvá deň a noc. Ostaneš tu sama? Nebudem sama. Budem predsa s Murkom. Miau.
Si múdre a šikovné dievča, Darienka. Vyrazím teda hneď, aby som sa skoro vrátil. Poď, pomôžeš mi nakladať. Poď. Gazduj dobre, Darienka. Aj ty, Murko. Jo. Predstav si, Murko, že by sa nám tak podarilo vidieť strieborné kopytko. Bola by som naozaj šťastná. Vieš, Murko, keby tak... Kto je? No tak, kto je tam? Strieborné kopytko. Dobrý večer. Veľmi som si želala vidieť ťa. Murko! Murko! Kde si bol? Mlsal si mliečko? Sám si sa potrestal. Nevidel si strieborné kopytko. Možno ho ešte uvidíme. Aj teraz poďme spať. Je neskoro. Dobre sa zakry. V noci bude zima. Dobrú noc, Murko. Sú to drahé kamene. Daria! Darienka! Čo sa to tu dnes v noci robilo? Celá lúka je posiata drahými kameňmi. Bol tu kamzíček so strieborným kopytkom. Poď, pozbierame kamienky a vrátime sa do dediny. Bude sa nám odteraz lepšie žiť. Ty pôjdeš do školy a ja na staré kolená nemusím už toľko drieť.
Děduško, čaj je hotový. Už jdem. Iba tieto košky dám sušiť. Pomôžem ti. A ty sa choď osušiť. Riadne si premokol. Veru, premokol som do nitky. A keď som sa v tom daždi vracal z lovu, čo si sa mi zazdalo? Čo, deduško? Akoby nedaleko odo mňa prebehlo strieborné kopítko. Potom som sa zastavil v Čusovskej škole. Máš tam zajtra prísť? Aj knižku som ti kúpil. Počuješ, Murko? Budem školáčka. Mňau. Je krásna. Mňau. Som trocha unavený. Pôjdem si skôr ľahnúť. Pamätáš si, deduško, na svoj sľub? Vravel si, že už nebudeš tak ťažko pracovať. Ja už iný nebudem. Zvyk je zvyk. A v lese sa cítim najlepšie. Deduško, si celý rozpálený. Poď, uložím ťa do postele. Len lež, deduško, si chorý. Nič mi nie je. Musím stať. Musím. Predsa len nevládzem. To nič. Budem ťa opatrovať. Zabehnem po starú blinkárku. Vylieči ťa. Choď, Darienka. Choď. Murko! Buď pri deduškovi. Hneď som nazad. Výborné kopítko. Bylinky. Navarím deduškovi čaj. Cerenka moja, kde si? Deduško, vypí to. Už si sa vrátila od bylinkárky. Nebola doma. Bylinky priniesol strieborný kamzíček. Určite vyzdravieš, deduško. Len čo vyzdraviem, pôjdeš do školy. Aká som rada, že ťa vidím. Chcem ti za všetko poďakovať, ale najviac za to, že deduško vyzdravel. Mňau.